Zdravím, jako by jsme ale tady přidáš video, co vykrát to zase z kariérného módu FIFA 23. Ľudia, máme tu zase naše prestupové krásné obdobie letné. Začala sa nám sami že 5. alebo 6. sezóna, až páne bože, až tak veľa sezón tu normálne, že hráme. Kde nám prišiel FIFKO náspäť z osťovania a udiali sa ľudia nejaké zmeny samozrejme v týme. Inak konečne Elliot už je zdravý. Ladies and gentlemen, máme k dispozícii iba 60 miliónov, čo je strašne málo, ale že to je extrémne, že extrémne málo. Neviem prečo minulú sezónu sme mohli mať 90 miliónov, teraz máme 60 miliónov. Ľudia, medzi tým som podpísal všetkých našich hráčov. Viete čo je strašne divné, že normálne, že tí hráči naši nechceli až také veľké platy. Follebere iba 5000, Krafakovi si dal 70, hej, aby až taký nebol nespokojný, ale aj tak je to málo na to, že aký rating. Smile iba 7000, ja reálne nechápem, že ako je to možné, že sú také malé platy, ale tak... Nevadí, ja sa nesťažujem. Tony Kroos ukončil ľudia kariéru po konci tejto sezóny, no konečne, lebo iba žerem nám iba platy posraté. 60 000 dá, bereš, pane bože, už odíď, ja ho nemôžem ani vyhodiť proste, normálne on sa nedá ani vyhodiť, mám taký pocit. Mahlangu inak 74 rating, na to, že aký je rating, tak je celkom dosť dobrý, poďte sa na to. Rýchlosť 80, strelba 80, dribbling 77, na to, že je 74 rating, tak dosť dobré štatistiky má. A ľudia, ideme hrať proti Manchester City. O... Community Shield, naschvál som si to tu nechal, že bude nejaká sranda. Inak toho Smitha už prerábam na ľavého obrancu, takže aby ste vedeli. Plánoval som v tomto období doniesť nejakého dobrého asi obrancu na ľavo, ale povedal som si, že keď sa pozriem na ten náš tým, tak on není až taký, že zlý. Ale musíme sa na to pozrieť tak, že poďte sa, všetci títo hráči, čo sú v tejto základnej jedenástke, majú neuveriteľný potenciál. Dokonca máme tu aj Diala, ktorý má tiež celkom dobrý potenciál. Blomqvist má vynikajúci potenciál a toho možno, že dáme preč, uvidíme. Telma vynikajúci potenciál, takže my máme proste všetko na to, aby tento klub sa stal proste najlepším na svete. Len musíme vyčkať času jak husa klasu. Jak som hovoril, chcem nájsť túto sezónu Regeny, proste Messiho, Benzemi a Ronalda. A minimálne jedného z nich chcem podpísať. Našiel som pravdepodobne asi Regen Cristiana Ronalda. Už 83 rating? Ja si ho ani nemôžem dovoliť kúpiť, on stojí 100 miliónov proste chcú za neho, hej, chápete to? Ale našiel som ľudia Regen Messiho, toto podľa mňa musí byť Regen Messiho. 17 ročný, 67 rating. Keď sa pozriem na jeho štatistiky, tak sú vynikajúce proste taktiež na to, že je 67 ratingový hráč a tomu je voľný. On má hodnotu 24 miliónov, ale vieme ho podpísať. Jak som povedal, už útok máme vynikajúci, ale ja som vám ľudia slúbil, že podpíšeme nejaký ten Regen. A my, samozrejme, my nebereme tento kariérny mod úplne, že vážne, my si z tohto tu aj robíme trošku srandy. Takže poďme s Ikerom Royasom jednať, podľa mňa je to budúci Messi. Poďme mu ponúknuť plat nejaký fajný. Podpíšeme si zadarmo Regen Messiho. A chce byť striedajúci, no tak takto ti kľudne toto akože súhlasím. Máme, 5 rokov, výborne, poďme ďalej. No a plat by chcel asi tak, dáme mu 10 000, to podľa mňa bude, určite mu bude stačiť. No výborne, máme podpísaného nového Messiho do Lincoln United. Ďalšia posila do útoku. Ja už neviem, čo budem s tými útočníkmi robiť proste. No Ačkový prestup, no vynikajúco. Inak ľudia, medzi tým Škrňar už má tu 31 rokov, má hodnotu 60 približne miliónov, to je presne peňazí, koľko my máme. Ja normálne rozmýšľam, že my ho reálne kúpime na tú jednu sezónu, dve sezóny, proste poďme si z toho proste spraviť prču, poďme doniesť Sprinto slovenského hráča poriadného, nie, však čo tu budeme? Škriňar musí patriť do Lincoln United. Že Škriňar, že to tak je? Čo mu kompletne zadrbávať? U nás vydrží maximálne poľa mňa tak dve sezóny, potom bude trošku nepoužiteľný, ale... My sme Slovač proste, my sme ľudia Slovač. Inak ľudia, FIFKA už nepošlem na žiadne hosťovanie. Už podľa mňa aj vás už to trošku nebaví, že v kuse proste je FIFKO na hosťovanie a nikdy sa nezlepšuje proste. Proste mu to nejde, mu to proste, on je neschopný aj na hosťovaní proste. Tak som si povedal, že FIFKA budeme používať v pohárových zápasoch a Rodáka v tých ostatných samozrejme. Platí dohoda? Tak dáme na tú ruku. No, ale ich nebejde o tvoju ruku, ty gejom. No ale tu si poďme ľudia pozrieť našeho Royasa, ktorú sme kúpili z Argentíny, ktorého by som vymenil najradšej za Follena akože, ale chudák Follen. Ja neviem, ja reálne, dobre, zatiaľ ho dáme za Follena. Follena tu určite budeme mať niekde ľudia k dispozícii, neboj sa Follen. Ja na teba nezabúdam, neboj sa. Alebo gigantický nápad mi teraz, jak sa hovorí, striekol do ksichtu. You are gay. Vy ste mi už ľudia viacerí hovorili, že mal by som poslať Follena na hosťovanie. Poďme to proste vyskúšať, dajme Follena na hosťovanie. Ale späť k Škriňarovi! My chceme Škriňara proste, my ho chceme. My chceme Milana Škriňara, Milko Škriňko. My potrebujeme aspoň 100 000, aby sme mali naplat. 50 miliónov by ste zobrali inak?
74! Však tam písali, že pod 59 sa dá kúpiť. Vy ste totálne mimo. Inak ja toho takého veľmi dobrého hráča, volá sa, že Mason Rogers. Tiež akože ročníkom je ten istý. Norve, toto je tutovka, jak by povedali tipéri. Toto je tutovka. No oni ho chcú, hej, ale za 73 miliónov. Chlapci, tak 51 vám dám, poďte sa, 51,5 milióna, prosím vás, zoberte to, prosím vás. O, zváži, dobre? Tak dúfam, že tu budete vážiť na kvalitnej váhe, no. Ale čaká nás ľudia tento zápas proti Manchester City, najlepší tým, by som povedal, z celej FIFA. Keď som pozeral si ich súpisku, každý ich hráč tam má 90 rating pomaly, takže asi tak, vyskúšame FIFA bráne, budeme to lutovať, ale proste, čo som povedal, tak to musím dodržať, bude chytať na pohárových zápasoch, tak bude chytať na pohárových zápasoch. Je to šanca ako získať ďalší pohár k dobru, ale myslím si, že bude to veľmi ťažké. Dáme si červené dresy a budeme dúfať, že nám to pomôže a že Fifkovi to priniesie nejakú tú novú brankárskú silu. Dámy a páni, veľký zápas Lincoln United vs Manchester City. Ďalšie finále vo Wembley, ktoré hráme proti najlepšiemu týmu v lige. Krafach bude to musieť celé potiahnuť za nás. 92 ratingový hráč, inak o chvíľku bude mať 93. Overal som to, pozeral. Najlepší hráč sveta. Keď Mbappé a Haaland, jak sa hovoria, ukončia kariéru, tak bude najlepší hráč sveta jednoznačne, lebo Mbappé a Haaland sú tu celkom pomerne starí. Elliot, konečne po zranení je naspäť, uvidíme, ako sa ho bude hrať. Sa mu trošku zhoršil rating a teraz príde sa Gonzalo Ramos! Oh, nedáva. Elliotovi sa zhoršil rating o 2 overali dole, tak uvidíme, že ako sa bude dariť v tomto zápase. Snažil som sa dávať aj do základu, ďakujem za loptu, aj hráčov, ktorí až tak moc nehrávajú, aby sa im, jak sa hovorí, zlepšila praxe zápasová. A teraz príde sa, normálne na ich utočíme, daj dozadu Gonzalo Ramos, Gonzalo Ramos! No a prvá extrémna šanca v Lincoln United. Poríte sa, tam je úplne voľný Elliot, poviem dopredu. Harvey Elliot, to čo si vystrelil? Ja ťa tam dám z dobrej vôle do základu a ty strieľaš, že jak... Ja neviem, proste, nechcem teraz povedať žiadne prirovnanie, lebo ešte budem mať žltý dolár. Manchester City, prestaň vymýšľať, vymýšľať. Není dobre v tejto dobe, pozor na toto fifko! To čo sme dostali za gól, to za aký šance sme toto dostali? No, a toto je proste Manchester City, hej, aby ste vedeli. Tuto strelu by ani rodák nechytil. Pokud nám dal gól, no, tak uvidíme, ako sa bude dariť ďalej. Zatiaľ momentálne prehrávame 1-0. Určite za tento gól nemôže Fifko, tomu nemôžeme, ako keby, jak sa hovorí, dávať na triko. Musíme dávať na pozor, teraz Fifko chytá, jo! Tak toto bol veľká šanca, nevyužitá. Pedri nevyužil. Pozor, zase sú pri nás Manchester City, výborne, pomešte, musíme sa brániť. Chlapci, obraňujte, jaký zivých vajec. Výborná obrana, poďme ešte. Dobre kopačkovou, dobre, dobre. Pozor, toto musíš chytiť, Fifko, výborne, Fifko, prvý save dôležitý v zápase. A teraz môžeme ísť dopredu, poď. Krafak, kde... Poď sa, akého majú rýchleho Hernándeza, však Krafak má rýchlosť 90, dačo. A nevedel ho prešprintovať vôbec. Sem, v čipy! Joj, mohli sme vyrovnať, Chippy mal to na kopačke. Poďme na to, posledná akcia Lincoln United. Krafaku si prilopte, Krafak vystrel, Krafak! Ty vole, tak to bola dosť dobrá strela, škoda, že to nepadlo. Poďme to vyskúšať ešte raz, ale z druhej strany, poďme Smilo. Smilo vyskúšaj vystrieť, Smilo vystrel, Smilo! A tak už nám rozhodca nedovolil ďalší roh a je to momentálne 1-0 pre Manchester City. Ja si myslím, že nie sme vôbec marní v tomto zápase, podľa mňa dokonca máme dobre držanie lopty, ale Manchester City proste, to je Manchester City. Elliot už z kapíňa, tu nám normálne umiera, takže musíme ho striedať. Určite ho vystriedáme, vyskúšame toho Mahlangu ho dať hore, ten sa mi celkom osvedčil, ten bol pomerne dobrý. Pomená to, druhý počas sa práve začal, máme mierne zmeny v základnej zostave, tak dúfam, že budú viesť k dobrému. Bore, ty vás, Smilo, poješ ho, zeď ti ho! Výborné, Smilo, kokos krásne, pomeň dopredu Mahlangu, teraz to môže využiť! Smilo, čo si to vymyslel, Mahlangu? Strel, ty hráč, vystrel! Nedáva gól, maň! Tak toto mal byť gól! Musíme sa brániť teraz, pozor! Jo, výborné, Kemby, kokos, tak toto bol nejaký zaobraný zákrok, hodný! Norma je, že Sergio Ramos je v najlepších rokoch. Poďme, dáme Smilovi, poď Smilo dopredu! Smilo teraz to momentálne vyjde, poďme dopredu! Smilo vystrel, Smilo! Je to gól, 1-1! Smilo, veľmi dôležitý gól! Momentálne sme vyrovnali v 59. minúte! Náš kapitán Lincoln United dáva gól, konečne to vyšlo, keď to Mahlangovi nevyšlo, tak Smilovi to vychádza, je to 1-1. Vyrovnané, uvidíme, čo vymyslí Manchester City, asi budeme tam o chvíľku vidieť Haalanda. Pozor, toto sa mi vôbec nepáči, pozor, Fifko, chytaj! Je to brvno, ktoré nás drží pri živote! Fifko, ešte! Nie, nie, ty vole, tak toto. Teraz sme si reálne vydýchli, teraz ja reálne neviem, čo sa tam stalo, ale brvno nás zachránil, potom obránca nás zachránil, potom zase Fifko to chytil. Ja nechápem, ale rýchlo to môžeme využiť, môžeme ísť do protiútoku, daj rýchlo dopredu Gonzalovi Ramosovi, nevyšlo to, poďme ešte raz dopredu. Gonzalo Ramosov, stále tam daj, nedávaj, nevyšlo to. Lukeba, musíš to obrániť, Lukeba.
Nie, nevyšlo to, pomer rýchlo, musíme ísť dozadu, musíme sa brániť pod Smith. Si vysoký, zruž ho, zruž mu celého. Pozor na to, Fivko, chyť, výborne. Poďme strieľať. Blomqvist namiesto Smitha ide. Dáme dopredu Jurasa. Budeme veriť Royasovi, náš nový Messi ide namiesto našeho Messiho. Áno, takto to bude. Robíme, jak sa hovorí, kritické striedania, ale možno, že sa nám to vyplatí, uvidíme, ale teraz ešte stále nemáme prestriedanie, musíme sa brániť. Výborne, máme zachytené, krásne, poďme dopredu. Utekaj Smilo, máš to voľné, máš voľnosť pred sebou, poď Smilo, utekaj. Daj Krafakovi. Alebo sem, Gonzalo Ramos vystrel. Ty vole, to čo chytá Ederson. 100% šanca v podstate. Poďme, Chippy, poď Chippy, príde sa, žiadna obrana, nič. Nulová obrana, Chippy vystrel. Chippy. Oni normálne nás neobraňovali vôbec, čo sa to tam deje? Musíme to tu už nejako udržať, ešte toto je posledná, ak sa Haaland momentálne pri lopte. Poďme PewDiePie, pozor, ale teraz sa musíme obraňovať, pozor na toto! Fifko! A je to penálta! Fifko chytil, aby sme faulovali a Manchester City môže na totálnom konci zápasu, môže ešte rozhodnúť. Tak toto bolo akože hnusný faul, to bolo aj na červenú podľa mňa. Fifko, je to iba na tebe. Fifko, prosím, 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 prosím. Prehrali sme 2-1 proti Manchester City a Manchester City si berie pohár do svojej vitríny. Takto nešťastne na konci zápasu kopali penaltu a sme to nezvládli. No odpískaj to, je to koniec. Prehrali sme 2-1 a prehrali sme aj tento Community Shield. Bol to pomerne dosť vyrovnaný zápas. Teraz ale Manchester City vie, že si na nás proste musí dávať pozor. Počkaj, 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 poradíme sa na Škriniara. Za 52 miliónov a plus Rodgers, to by podľa mňa, toto podľa mňa by celkom išlo. Poďme to zobrať a poďme jednať so Škriňarom. Chlapci, aspoň nejaká dobrá správa. Milan Škriňar dokáže normálne hrať za nás, máme 135 tisíc a poď aspoň na 3 roky to zvládneš. Výborne, 3 roky u nás, krásne. Bez výstupnej klauzule chce plat 110 tisíc. Odstraníme ti bonus a toto ti podľa mňa musí stačiť. 115 tisíc. Chlapci, ja si myslím, že Milan Škriňar je oficiálne hráčom Lincoln United. Pane Bože, ja ani sa neviem vykoktať. Je to asi ten najhorší prestup, aký sme mohli zvládnuť, ale proste je toto kariéra, kde musí byť sranda, funny, všetko. Milan Škriňar, vítaj, Krafak, skúsený hráč. Proste už je lepší, ak ty, už ťa tu víta. Fulen, aké sme dali na hosťovie, tak poďte sa, čo o nás povedal. Ty genius proste. Taký to si ostal, hej? Získali sme ľudia klenot do nášho tímu. Neskutočné, ja som strašne happy. Jak dva grepy. Napíšte ľudia do komentáru, či ste aj vy happy za Škriňar, alebo ja som happy. Lukebu mi chcú kúpiť za 60 miliónov. Vy ste spadli z vyšne, že? Oni sú šalení. Keby ho chcú kúpiť do Evertonu za 62 miliónov, nemáme zájem. Inak ja medzi tým som poposielal nejakých hráčov na osťovanie, takže vidíte, že teraz momentálne s nimi jednám. Ďalšia ponúka za Kembyho. Chcem a proste, aby tento klub prosperoval a potrebuje slabých hráčov jednoducho poslať na hosťovania a ostatných si nechať. Hráme zase proti Manchesteru City, ale tento zápas ľudia dám simulovať a dáme do základu všetko to najlepšie, čo máme. Som zvedavý, ako si poradíme proti Manchesteru City hneď prvý ligový zápas. Dúfam, že to nebude 3-0 pre nich, prosím. 2-1 sme vyhrali! My sme vyhrali 2-1 proti City! Vynikajúce! Smitha už konečne môžeme zmeniť na ľavého obrancu, presne toto sme chceli. Pomeď zmena. Výborne, ľavý obranca, krásne. Ja hovorím, keď už aj simulácia dokázala vyhrať proti Manchesteru City, my máme šancu sa dostať do top 4 v tejto lige. Inak čo som hovoril v minulom dieli, že sme na majstrovstvách sveta, tak to sme tam reálne neboli. Neviem prečo chceli zostavu na majstrovstvá sveta odo mňa. Ale konečne nebudeme hrať iba prípravné zápasy, ale sme v skupine o postup na majstrovstvá Európy. Čož je taký trošku problém, že máme strašne ťažkú skupinu. Každý jeden super je tu pomerne ťažký a my sme tu outsideri. Anglicko, Taliansko, Polsko, ale zase my máme Regen Bale. Takže určite občas uvidíte aj ako sa nám darí v kvalifikácii a uvidíme, či dokážeme postúpiť s Walesom na majstrovstvá Európy. OK, OK, prišla ponuka od Nisu na hosťovanie Fulena, výborne. Hosťovanie ročné, vyskúšame im ponuku, dúfam, že to vyjde. Chcú na hosťovanie, výborne, pome, zobereme to, krásne. Zatiaľ to ide, jak sa hovorí, po masle všetko toto. A čaká nás ďalší ťažký zápas a to je proti Liverpoolu. Inak Liverpool je bývalý klub Škriňara, on hrával za Liverpool v tejto kariére, takže dáme ho do základy zostavy a uvidíme. Tak teda ľudia, poďme na to, čaká nás Liverpool. Oni majú nejakú divnú zostavu. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Liverpool je ťažký super, ale keď sme porazili Manchester City, tak my si myslím, že máme šancu poraziť aj Liverpool. Hráme v pekných bielých dresoch, tak dúfam, že ľudia si to ceníte, to iba kvôli vám ich dávam, lebo vám sa páčia. Hráme doma na novom štadióne. Už sme zlepšili kapacitu. Poďme na to, Krafak, poďme dopredu, poď Krafak, 98 rýchlosť, poďme dopredu. Gonzalo Ramos, Gonzalo Ramos vystrel! Ešte! Chippy!
Čipi, ty si debil, však si mal vystrednutý po strate Mariu, sme mohli vyhrávať 1-0. Nezakladáme útoky, poďte sa, keď sme nebezpeční. Pomeň na to sem. Sem! Tak toto bola akcia z futbalovej učebnice. 1-0, Krafax, Gonzalo Ramosom si tak rozumejú na tom ihrisku, jak nikdy. Ja vám hovorím, ľudia, táto sezóna bude pre Lincoln United totálne prelomová. Čo, Harvey Elliott je zranený? Nehovor mi, že zase sa zranil ten debil. Však už si bol mimo o 7 mesiacov. Musíme sa brániť vlastnými telami, vlastnými nohami, vlastnými tromi nohami, štyrmi nohami. Pozor na to, Ronak, krásne. Tak teraz Diogo Jota mal na nohách kopačku. Poďme dopredu, Krafaku, poďme dopredu. Tam je voľný. Elliott, poď Elliott, už nie si zranený. Elliott vystrel proti svojmu bývalému klubu, je to gól. Harvey Elliott, hlavne sa neteš, je to tvoj bývalý klub. Hlavne sa neteš. Neteš sa, Elliott, neteš sa. Elliott, ty si taký na seba bič uplietol, teba vykradnú v noci liverpoolskí fanúšikovia, ti hovorím. Vynikajúci štart, 2-0 momentálne pre Lincoln United. Výborne, toto nám presne chýbalo, teraz Smajlo môže rozbehnúť protiútok, ktorý sa na to Smajlo, aké rýchly. Fabinho na ňo normálne, že nemá, starý človek Fabinho a Smajlo môže vystreliť. Je to gól! 3-0! Keď si pamätáte Liverpool ako vyhral proti Manchester United 7-0, tak teraz sa deje parádne pre Rebono, že to isté, ale opačne. Tento výsledok som asi reálne nečakal, ale keď reálne vyhráme veľmi vysoko, ja si bude veľmi, ale že veľmi budem uvažovať nad zmenením obťažnosti. Čipy pri lopte! Ty vole, my na nich útočili neskutočne. Poďme na to, dáme tam nejaký prvný roh na Škriňara, už ho tam vidím niekde v poli. Tam vzadu k tobe je Škriňarov center, poďme na to. Škriňar, poď! Alebo Krafák, dobre, tak nič no. Pomená to, poď sa, Gonzalo Ramos! Ty kokos. Dobre, asi to bude práve prvý koniec. Áno, je to koniec prvého polčasu. Vyhrávame 3-0 neskutočných 0. Že by nabral Lincoln United nový dých do novej sezóny, mne sa tomu reálne nechce veriť. Ale keď sa pozriem na rating toho útoku, tak ani sa nečudujem niekedy. Ani sa reálne nečudujem. Poďme, dajme dole Krafaka, poď Royas, poď hore. Vyskúšame si ho tentokrát, uvidíme ako to pôjde. Máme pripraviť ďalších hráčov, proste my môžeme strieľať. Halleluja, koľko chceme. Normálne mi je doplaču. Ja som taký šťastný, že konečne máme hĺbku kádra. V šiestej sezóne, alebo v akej sezóne posratej to prišlo konečne. Pozor, ale teraz Liverpool trošku asi chytá druhý dých, musíme dávať teraz bacha, čo sa teraz vymyslí. Pozor chlapci, výborne Rodák zachytil, krásne, výborné vyrazené a teraz poďme dopredu. Poď sme ho, nedaj sa, si rýchly, máme rýchlych útočníkov, to je dobre pre nás. Daj to Gonzalo Ramosovi, nie, vymyslíš nič, dobre. Ale Smajlo má stále loptu, Smajlo vyskúša vystreliť, Smajlo! Nesmith, teraz si to, ale dobre, ešte Nesmith, chytaj ešte, pozor teraz toto, čo je za akcia, výborne, Rodak, pane bože, 80 retinkový hráč a poríte sa, ako on chytá, ako normálne, že Dechea v jeho najlepších rokoch, pozor na to, ešte Rodak, ty kokos. Saint Maximaj dávajú hore, okej. Okay. Dávajú síce hore maximum, ale z Liverpoolu teraz ide momentálne minimum. Že to bol dobrý vtip. Ale nie, teraz veľká chyba v obrane. Pozor na to, Rodak. A striedajúci hráč dáva aj gól 3-1. Nechcem hovoriť, že to bola karma, čo sa teraz stalo, ale môže to kľudne tak byť, že karma ma teraz, jak sa hovorí, pokropila tou vodou svetou. A tak momentálne 3-1. Royas, pobe, Royas prvý kapil lopte, pobe do prvú, prvne sa traja proti jednému. Daj tam Gonzalovi Ramosovi, Gonzalo Ramos, je to gól, 4-1. Výborná akcia, Royas si deň pripisuje asistenciu v prvom zápase ligovom, ktorom nastúpil. 3 nastavené minúty. Už nič dramatického sa nestane. Porazili sme proste dva strašne silné celky. Strašne dobré znamenie toho. Pozor teraz, ale výborne, Rodák. To je strašne dobré znamenie toho, že máme šancu možno aj na titul. Musíme sa teraz brániť trošku. Rodák, výborný save. Dneska, Rodák, ty chytáš vážne brutálne. A je to koniec! 4-1! Ľudia, vidíte tie štatistiky, totálne vyrovnaný zápas podľa štatistik, ale my sme využili šance. Do francúzskej ligy teda posielame Fulena na jeden rok. A ja veľmi, ale že veľmi verím, že sa mu tam bude veľmi dobre dariť a príde znovu zrodený a príde proste Fulen. Poriadny beast! Fulen, maj sa tam dobre, dúfam, že sa ti tam bude dariť. Ďalší zápas hráme proti Coventry Carabao Cup, to kľudne ľudia zasimulujeme. Máme fifka v bráne, tak uvidíme, že ako to dopadne. 4-0. My si ideme, všetko ideme vyhrať túto sezónu, vám hovorím. Lepší štart do sezóny sme plňa v tomto kariérnom móde ešte nemali. Inak, aby ste vedeli, my sme ľudia v Európskej lige. Pozrite sa, ako máme skupinu. My túto skupinu musíme normálne rozšrotovať. Máme tam Apoel, Hajduk, Split a Kodaň. Lepšiu skupinu si asi nemôžeme ani prijať, podľa mňa. Pozeral som sa, aké sú to týmy a podľa mňa reálne máme možno aj šancu to celé vyhrať. Uvidíme, že kto zostupí z Champions League k nám, ale podľa mňa máme ľudia šancu. Ľudia, zo pár zápasov si zahrám zase za kamerou alebo na streame, takže vidíme sa zase niekde v polke sezóny alebo
pri nejakých veľmi dôležitých zápasoch. Napíšte mi do komentárov, čo si vy myslíte o tejto sezóne, lebo ja si myslím, že táto sezóna vyzerá byť, že bude veľmi dobrá pre nás. Začiatok sa nám extrémne dobre podaril, tak dúfam, že to tak bude aj ďalej. Ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste to pozerali opäť do konca. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu a ahojte, čaute. Majte sa.